Dobrý deň prajem. Hlavne krásneho Valentína prajem vám všetkým, ktorí ste tu dnes a aj tým, ktorí dnes sa nedostavili. V tento nádherný deň, keď sa oslavuje hlavne teda láska, tak my by sme chceli tiež osláviť jeden náš krásny model, ktorý naozaj okrásnel a veríme tomu, že takisto ako jeho predchodcu a jeho bratov a sestričky Slovensko milovalo, tak rovnako aj tento model budeme mať všetci radi. My sme si krátko ešte, keď sme sa tu stretli v rámci prípravy, tak nejak počítali, náš pán generálny riaditeľ prišiel s informáciou, že či vieme, koľko Valentín globálne nás všetkých ľudí stojí. Tak sme došli k výpočtom, že je to 44 miliárd. A keď sme si spočítali, že pri tých počtoch globálnych, koľko dácií sa na Slovensku predá, tak tiež nám tam vyšla jedna štvorka krásna. Takže vyšlo by to, že dácie celoročne, alebo teda každý rok predávame zhruba v sume 4 miliardy. Takže toľko na úvod a aby sme vám teda hneď na začiatku, aby sme toho nemuseli čakať, tak by sme vám chceli predstaviť našu novú lásku, novú dáciu Loga. Ja by som poprosila dievčatá, keby nám pomohli. A ešte raz vás všetkých vítam aj ja. Dobrý deň prajem. Dovolte, aby som vám teda v krátkosti, ešte predtým, ako predstavíme novú dáciu Logan Sedan, potvrdil, že naozaj Slovensko miluje dáciu, čo nám dokazujú aj naše predajné čísla za prvý mesiac tohto roka, kedy sme v januári uzatvorili 250 zákazníckych objednávok dácia, čo je, naposledy sme takéto číslo uzavreli v decembri roku 2010, takže už viac ako 2 roky sa nám nepodarilo takéto vynikajúce výsledky dosiahnuť. Ďalšia dôležitá informácia je, že v januári sme dosiahli 3,1% podiel na trhu osobných a užitkových vozidiel so značkou Dacia. A ďalším dôkazom toho, že Slováci milujú Daciu, je aj to, že od uvedenia nového Dacia Sandero, ktoré sme uviedli pred 2 mesiacmi začiatkom decembra, sme už zatvorili 166 zákazníckých objednávok. Takže potvrdil sa nám náš predpoklad, že Dacia Sandero si našla ešte bohatšiu klientelu, širšiu klientelu ako jej predchodca. Takže ak by sme mali vyjadriť vlastnosti novej Dacia Logan Sedan dvoma slovami, tak by to boli slová lepšie a viac. Lepšie, čo sa týka dizajnu vozidla a kvality spracovania a viac, čo sa týka jej výbavy a bezpečnosti. Ak sa pozrieme na vonkajší dizajn tohto vozidla, dá sa povedať, že skrásnelo toto vozidlo, má také pekné plynulé línie, veľmi elegantnú siluetu. Typická je tým, že predné čelné sklo je posunuté viac dopredu, vďaka tomu je tá silueta taká pekná plynulá a zároveň sa zlepšila aerodynamika vozidla. A jeho predná časť nesie už novú vizuálnu identitu značky Dacia, ktorú do značky Dacia priniesol model Logi a samozrejme aj Dacia Sandero, ktorú sme si už predstavovali v decembri. Predná časť je typická novými veľkými svetlometmi a širokou maskou, takže pôsobí tak robustne a dynamicky. Ak sa pozrieme na zadnú časť vozidla, tak pokračuje v nej opäť elegancia a typická je svojimi veľkými zadnými novými svetlometmi. Čo sa týka rozmerov, tak Dacia Logan Sedan je takmer 30 cm dlhšia od Sandera a má dlhší rázmor 44 mm, vďaka čomu vzniká aj väčší priestor na kolena v zadnej časti, ktorý predstavuje 87 mm, čo je o 3,3 cm viac ako v Dacii Sandero. Je postavená na rovnakej platforme ako všetky ostatné Dacie, to je platforma P0 a tá je samozrejme rovnaká aj pre tieto tri nové modely, ktoré sme si uvádzali vlastne v decembri Sandero, Sandero Stepway a dnes Daciu Logan. S tým, že predná časť je rovnaká, ale mení sa zadná časť a mení sa taktiež rázvor, ako sme si spomínali pri Dacii Logan, je o 44 mm dlhší ako Dacia Sandero a takisto sa mení svetlá výška. Vlastne svetlá výška pre Dacii Logan Sedan je 155 mm, čo je 8 mm menej ako má Sandero a o 52 mm menej ako má Dacia Sandero Stepway. Napriek tomu je táto svetlá výška vyššia ako pri bežných autách, pretože je určené toto vozidlo aj na nespevnené cesty. Čo sa týka interiéru, modernosť cítime aj v tejto časti vozidla.
sú tu použité kvalitnejšie materiály a tento interiér je nielen pekný, ale aj ergonomický a samozrejme zachová si svoju pragmatickosť a praktickosť v tom, že všetky nové prvky a technológie sú určené pre tak, sú správne tak, aby zákazník platil naozaj len za to, čo reálne potrebuje. Vo vnútri vozidla poskytuje dostatok priestoru pre 5 dospelých pasažierov, tak v oblasti ramien vpredu aj vzadu, ako aj v oblasti bokov a v oblasti na kolena. Naviac je tu možnosť delenej opierky zadných sedadiel, vďaka čomu, keď sa vyklopí sedák, je možné sklopiť sedadla smerom dopredu a vznikne veľký priestor na prepravu dlhých materiálov. Toto delené operadlo zadného sedadla je od úrovne Ambience. Samozrejme, nie je to len dostatok priestoru pre pasažierov, ale aj pre ich batožinu. Objem batožinového priestoru predstavuje 510 litrov. Jeho výhodou je, že napriek tomu, že ide o sedan, ten otvor je dostatočne široký a nakladacia hrana je v rozumnej výške, takže sa tu dobre naklada batožina. Už Dacia Sandero prišla s niekoľkými technologickými novinkami, ktoré neboli bežné u Dacii. Medzi ne patrí napríklad tempomat s obmedzovačom rýchlosti, ktorý sa ovláda na volante a ktorý prišiel s Daciou Sandero. Ďalej je tu tlačidlo ekorežim, ktoré sa nachádza na palubnej doske a jeho aktiváciou sa upraví, optimalizuje sa krútiaci moment a výkon motora, optimalizuje sa aj citlivosť plynového pedála a obmedzuje sa samozrejme v rozumnej miere výkon klimatizácie a kúrenia. A vďaka tomu dojde k ušetreniu spotreby až vo výške 10% a taktiež k ušetreniu emisí CO2, alebo to tak nižším emisiám CO2 zhruba o 10%. Tento ekorežim je k dispozícii na benzínovom motore 0,9 TCE, je to na trojvalci, a na motore 1,5 DCI. Ďalšou novinkou, ktorá prišla už na Logi, je multimediálny systém MediaNow. Tento systém zahŕňa viacero funkcií, kde samozrejme patrí v prvom rade navigácia s veľmi dobrým pokrytím. Taktiež je tu možnosť počúvať rádio, počúvať hudbu z externých zdrojov, či už cez audio streaming vďaka systému Bluetooth alebo cez USB vstup alebo jack vstup. A je tu možnosť telefonovania cez Bluetooth, čiže bez toho, aby ste museli držať telefón v ruke. A toto všetko je ovládané cez 7-palcový, čiže 18-centimetrový displej, ktorý je farebný a dotykový, takže táto navigácia je veľmi intuitívna a jednoducho sa používa, čo ocenila aj anketa Autobest, kde získala navigácia auta a multimediálny systém MediaNow cenu Smart Best, čiže najlepšia kúpa za intuitívnosť, jednoduchosť a za veľmi dobrú cenu, ktorá u nás predstavuje len 230 eur. Čo sa bude skrývať pod kapotou novej Dacia Logan Sedan? Budú tu tri benzínové motorizácie s objemom 1,2 litra, 16 ventov s výkonom 75 konských síl a potom tento istý agregát upravený aj na tankovanie LPG, v tom prípade má výkon 72 konských síl. Potom je tu nový trojvalec s objemom 0,9 litra TCE s výkonom 90 konských síl a už osvedčený bestseller diesel 1,5 DCI s výkonom 75 konských síl. Niečo bližšie k tomuto motoru TC 90, takže je to benzínový preplňovaný motor s výkonom auta s objemom 0,9 litra. Jeho výkon je 66 kW, čiže 90 koní pri 5250 otáčkach za minútu. A jeho krútiaci moment 135 Nm sa dosahuje pri 5500 otáčkach, ale už 90% z neho je možné získať už pri 1650 otáčkach. Takže tento motor je vďaka tomu dynamický, má pekný, hladký rozbeh a zároveň, čo jeho výhodou, má nízku spotrebu, má 5 litrov na 100 km a zároveň poskytuje dobrý akustický komfort a jeho veľkou silnou stránkou sú nízke náklady na údržbu vďaka bezúdržbovej rozvodovej reťazi, ktorá má rovnakú životnosť ako celý samostatný motor. Čo sa týka emisí CO2, tak tie predstavujú 116 gramov CO2 na kilometr. No a už spomínaný bestseller, dieselový motor 1,5 DCI, je to už novej generácie motor, ktorý má vďaka vylepšenému strekovaniu a tu pod uchadlu vyšší krútiací moment o 20 Nm oproti svojom predchodcovi.
a má fantastickú spotrebu len 3,8 litra na 100 km a emisie pod 100 gramov, len 99 gramov CO2 na kilometr, takže je to nielen ekonomický, ale aj ekologický motor. A všetky tieto motory ešte pre upresnenie sú kombinované s 5-stupňovou manuálnou prevodovkou. Samozrejme, Dacia nezabúda ani na bezpečnosť a tak ako je to už aj pri Dacii Sandero, aj tu naposkytujeme všetky prvky aktívnej a pasívnej bezpečnosti už od prvej úrovne výbavy. Čiže čo sa týka tej aktívnej bezpečnosti, je tu systém ESP a ASR, čiže systém na vyrovnanie šmiku a proti prekozovaniu kolies. Samozrejme ABS, posilňovačom brzdného účinku. Sú tu už od prvej úrovne výbavy 4 airbagy a systém ISOFIX na bočných zadných sedadlách. Modelový rád na Slovensku je taký, ako sme už zvyknutí z predchádzajúcich modelov, čiže 3 úrovne výbavy, Access, Ambience a Arctica. S tým, že Access je tá základná a proti svojmu predchodcovi získalo v základnej výbave Logan Access, získal posilňovač riadenia, 4 airbagy, všetky tieto ostatné prvky bezpečnosti ESP a ASR. A naviac oproti Sanderu má 510 litrový batožný priestor, čo je najväčší batožný priestor v svojom segmente. A ako budeme kombinovať motory na jednotlivých verziách? Takže prvý základný motor s objemom 1,2 litra benzínový, 16,75 koní, je na všetkých úrovniach výbavy, Access, Ambience a Arctica. Od druhej úrovne výbavy Ambience je tu motor 1,2, 16,72 koní LPG. A na najvyššej úrovni výbavy Arctica sú naviac ešte nový trojvalec 0,9 TC 90 koní a dieselový 1,5 TC 75 koní. S novým Loganom prichádzajú aj dve nové farby, ktoré sme uviedli v prípade bežovej farby Sondre, sme uviedli na Dacia Logi a modrá Terzan prišla na Dacia Sandero, takže tieto dve nové farby sú aj na tomto modeli. A čo už býva štandardom u všetkých Dacia je ich spoľahlivosť. Práve jednou z silných stránok a dôvodom úspechu značky Dacia na trhu v Európe aj v iných krajinách je práve jej kvalita a spoľahlivosť. Vlastne tieto nové modely, ktoré sme si uvádzali, Sandero Stepway a dnes Dacia Logan, boli otestované na milióne kilometrov na 24 vozidlách. Bola to flotila, ktorá išla v sprísnených podmienkach, čiže ten milión kilometrov, keby sme prepočítali na taký bežný spôsob jazdenia našich bežných klientov, predstavujú zhruba 2,5 milióna najazdených kilometrov. S tým, že tieto vozidlá sú určené, ako viete, aj pre medzinárodné trhy, kde patria aj krajiny, ktoré sú ešte v rozvoji infraštruktúry, takže tieto vozidlá sú stavané na všetky druhy ciest. To, že veríme našej kvalite a spoľahlivosti, potvrdzujeme aj továrenskou zárukou v dĺžke 3 roky alebo do najazdenia 100 000 km, ale samozrejme dávame možnosť našim zákazníkom doplatiť si za veľmi, myslím si, že skoro až symbolickú cenu 279 eur a záruku až na 6 rokov alebo do najazdenia 100 000 km. Samozrejme, našim cieľom nie je len predať vozidlo a predať ho za výhodné podmienky zákazníkom, ale je poskytnúť zaujímavé podmienky aj na údržbu vozidla a to poskytujeme vďaka našej novej politike údržby, ktorá je jednoduchá. Interval údržby na všetkých motoroch je 1 rok alebo 20 000 km. Je transparentná, čiže zákazník vopred pozná náklad, koľko ho bude táto prehliadka stáť. Konkrétne v prípade Logana s objemom 0,9 TC s benzínovým motorom 90 koní je napríklad cena prvej prehliadky 94 eur, čiže sú to tie isté ceny, ako sme si prezentovali v decembri na Sandere a v Logane 1,5 TC 75 koní je to 120 eur. Čiže tu sme si hovorili už aj minule, že ak si rozpočítame tieto servisné náklady priemerne na jeden mesiac, tak to vychádza pri tom 0,9 TC zhruba 10 eur na mesiac. Takže naozaj veľmi veľmi atraktívne podmienky pre údržbu vozidla. A potom je teda cenovo dostupná hodinová sadba Dacia o 20% nižšia ako na Renaultoch, obsahuje všetky potrebné úkony a využíva alternatívny rad olejov Motrio. No a určite posledná informácia, ktorá vás bude veľmi zaujímať, je, za koľko sa bude Dacia Sandero, alebo teda, pardon, Dacia Logan predávať, už myslím na to, čo idem povedať ďalej. A tá cena bude presne taká istá, ako je na Dacia Sandero, takže zákazník si môže vybrať za tú istú cenu na prvej úrovni výbavy, ktorá je Access, motorom 1,2, 16,75 konských síl, kde už sú spomínané výbavy na viac ako
Predtým neboli posilňovače riadenia 4 airbagy, všetky prvky aktívnej bezpečnosti, ESP, ASR a podobne. A batožinový priestor objeme 570 litrov, je za 6490 eur, čiže zákazník si vyberie naozaj podľa toho za rovnakú cenu, čo mu viac vyhovuje dizajn a prakticko z jedného alebo druhého vozidla. No a určite vás zaujíma aj tá najpredávanejšia verzia, ktorá bude určite Dacia Logan Arctica s motorom 1.2 16 75 koní. A je to vlastne tá najvybavenejšia výbava, ktorá má už klimatizáciu, rádio CD-MP3 s USB vstupom a s Bluetooth na telefonovanie, audio streaming, hudby, všetky prvky bezpečnosti, ESP, 4 airbagy a podobne, elektrické ovládanie predných okien a spätný zrkadiel, centrálne zamykanie s diaľkovým ovládaním, palubný počítač a ďalšia bohatá výbava za 7690 eur. Takže toľko v krátkosti k predstavení novej Dacia Logan sedan. A teraz vám dávam priestor na otázky, ak nejaké máte, nech sa páči. Ivan? Chcem sa opýtať, či bude aj verzia liftback, respektíve prečo sa Renault rozhodol len sedan a nie liftback. A potom, či bude platiť ten balíček 5 rokov Renault aj na práci. Myslíte, 5-ročnú záruku, ako máme na Renaulte? Odpoviem teda najprv na túto otázku, ktorú som sa pýtal. Tu nám máme základnú záruku, štandardnú 3 roky je 100 000 km a za symbolickú cenu buď 219 eur môže byť 5-ročná alebo 100 000, alebo za 279 eur 6-ročná alebo 100 000 km. Takže nie je v pláne mať to v základnej cene vozidla, ale je to táto možnosť pre zákazníkov, ktorí by si chceli túto dlhšiu záruku priplatiť. Čo sa týka liftback, vlastne karoseria, teraz je to už trošku iné, ako to bolo v minulosti. V minulosti sme mali Dacia Logan sedan, ktorá bola naozaj odlišným modelom od Sandera. Teraz vlastne Sandero je v podstate hatchback, ktorý má presne taký dizajn spredu, ako má Dacia Logan sedan. A potom bude ešte Dacia MCV, ktorá je v podstate ako keby Sandero kombi. Takže v podstate všetky tieto tri sú vozidla alebo karoserie sú súrodníci a tým pádom máme pokrytý kompletný program karoserie pre Daciu. Vlastne je to aj dané tým, čo si spomínal, že všetky tieto modely vychádzajú z rovnakej platformy práve kvôli tomu, aby sme dokázali tomu zákazníkovi priniesť už priamo od výroby tú úsporu peňazí. Takže všetko to z jedným súvislom. Ďalšia otázočka? 90-koňovou verziou dieselového motora sa vôbec nepočíta pre Logan? Na Dacia Logan sedan na našich trhoch nie. Reálne nebolo o takúto verziu záujem. To otázka ma predbehol, ale mám ešte jednu, kde okrem Rumunska sa bude vyrábať? Vyrába sa, pre európske trhy sa vyrába v Rumunsku a pre juhoamerické trhy sa vyrába v Somak. Afrika? A potom ešte v Rusku pre ruské trh, ale tam sa vyrába pod značkou Renault. S tým, že neskôr sa bude samozrejme vyrábať aj v tom našom úžasnom modernom závode v Tanžeri. A sme sa zaoberali jednou témou, že pre anglické trhy a tie, ktoré jazdia na opačnej strane, tak tam prebieha výroba práve v Indii. Má rezervné koleso? V sérii je sadba na opravu pneumatik a dá sa dobedať rezervné koleso za 50 eur. Kde je potom umiestnené? Normálne, tak ako bývajú. Vlastne myslím, že zo spodu. Nie, poviem pravdu, že neviem, či je znútra alebo zo spodu, môžeme overiť. Ale myslím si, že zo spodu, no. Ešte sme si ho nestihli odmatať, lebo len včera nám vyrazila na Slovensko, takže úplne novinka. A tá LTG verzia má teda tú tlakovú nádobu zo spodu namiesto rezervy alebo v interiéri? Áno, LTG má nádobu, vlastne nádrž, na LTG sa nachádza miesto rezervy, preto ani na LTG nie je možné objednať si rezervu ako príplatok. Tejto otázky by sa tiež. Objem tej batožiny, vlastne objem tej nádrže, miesto rezervy je 32 litrov. Tej otázky by som doplnila, že aj pre vás informáciu na testovanie bude tento prvý automobil, tento konkrétny, a je to trojvalec 0,9 objem motora. A ešte neskôr, zhruba do 2 mesiacov, tu budeme mať aj LPG verziu, takže budú obidve verzie na testovanie. Ešte nie. Prevodov,
prevodovky sú 5-stupňové, alebo robotizovaná je tiež nejaká, alebo ja vôbec je to zaujímavé v tejto triede? Zatiaľ nie. Zatiaľ len 5-stupňová, ani sa na dáci logálne neplánuje, čo mám informácie. Uvažovalo sa, že možno na dáci dá STEM, ale zatiaľ je to len v takých uvahách, podľa toho, aký bude potenciál na trhu, či bude o to reálne záujem. Áno. Ešte máme ďalšie otázky? Základ sa ti predzáväzňu vás, jak sa zmenila antikorupčná úprava od začiatku produkcie dalšie? Je to tak, ako je to už niekoľko rokov, že vlastne plechy sú pozinkované, ale nie sú potom tie zvary, nie sú už namočené do toho zinku celé, čiže, ale v princípe sa v tomto nič nezmenilo. Za rok aj naďalej 6 rokov. Je to prehľadzené. Výrobcu toho LPG zariadenia spojinovač strekovania, neviete, o koho tam je? LPG je Lendy Renzo, talianský výrobca. Ešte nejaké otázečky? A nádrž na to LPG je potom? Miesto rezervy, 32 litrová. Z tých, čo ste objednali teraz, to máte tých 250, aká je dodávka, že koľko na to budú čakať? Alebo... Koľko budú čakať? Teraz máme celkom dobrú disponibilitu vozidiel, takže je dostatok vozidiel aj v sieti, že vedia sa zobrať aj hneď, pokiaľ si zoberú také auto, ktoré, že si nájdu také auto, ktoré im vyhovuje. Pokiaľ by potrebovali zadať auto do výroby, tak zhruba 2 mesiace. Ale vrajme, teraz máme dostatok aut na sklade. Dojednávali sme ďalšie, vzhľadom na ten obrovský záujem, takže... Pardon, jedine, kde je problém, že príliš veľký záujem a výroba nestíha je Dacia Sandero Stepway. Takže tam sa čaká dlhšie. Nech sa páči. Veľmi jemnú otázočku. V čom je problém, že v úvodzovkách myslím problém, že Sandero začínalo na takej istej cene ako Logan? Tam nie je žiadny príplatok za ten kufor? Nie. My sme sa rozhodli, dať zákazníkom za tú istú cenu výber, či im viacej vyhovuje karoseria sedanu, že sa im viac páči, alebo chcú mať ten kufor s objemom 510 litrov, alebo či viacej uprednostňujú dizajn hatchback. Keď už je ten Valentín, to je ten darček pre zákazníka. Závisí to od krajiny. Nie všade je to rovnako. Takže? Nech sa páči ďalšie otázky. Asi sme sa dostali. A, ešte Michal. Kombi pôjdeš do nave? Prosím? Kombi pôjdeš do nave? Kombík... Jaký kombi je tak? Bude v Bratislave. Aspoň teda robíme všetko preto. Dúfame, že bude v Bratislave. Nechceme slúvať, lebo je to vždy trošku ťažké dostať takéto novinky na... Aký je tá výroba teda? Plánovaná výroba je až v polovici roka. Keďže Bratislava je už v apríli, tak bojujeme, aby sa nám to nejak podalo. Dúfame, že nám to stihnú vyrobiť. Celkovo dúfame, že nám vyjde plán, lebo na tohto ročný bratislavský autosalón naozaj pripravujeme veľkú ofenzívu, takže budeme sa snažiť mať na stánku naozaj iba novinky. Čo budeme mať zase, získame cenu za najväčší počet premiér. Ale inak si myslím, že bude v Ženeve, bo inak by vám ho nedovolili predstaviť v Bratislave. Dobre, takže ja by som teda týmto sa poďakovala kolegom, takisto aj vám za účasť.